Majstrovstvá sveta v Katare sú v plnom prúde a práve šampionát, na ktorý sa sústredí celý svet, bude hlavnou témou dnešného podcastu. Braňo, Rado, vitajte. Ahoj. Ahoj. Rado, čo teda teba najviac zaujalo v dotrajšom priebehu šampionátu? Ja som si jednoznačne najviac vychutnal súboj Brazílie so Srbskom. Mne sa to nesmierne páčilo. Tí Srby hrali neskutočne odvážne. Mali naozaj, podľa mňa, dlho vzdorovali tej Brazílii, ktorá sa tým futbalom bavila dlho, to vyzeralo tak, že, že to možno, že ani ja dokáže prelomiť z môjho pohľadu. Naopak, sami boli nebezpeční, ale ak ma, niečo, ak ma niečo prekvapilo, tak to boli výkony Nemcov, ktoré boli diametrálne rozdielne vlastne proti Japonsku a proti Španielsku. A, a možno ani nie v zmysle, že by proti Japonsku hrali zle, ale ja mám pocit, že oni, oni ten zápas absolútne nejakým spôsobom podcenili až lebo však tá preváha tie strely a všetko svedčili jednoznačne, že boli útočnejší, že boli lepší, ale niekde tam ako keby vzadu v kútiku stále mali, že však my to zvládneme, ich tá, ich tá, ten prvý gól ich Gundogana ich upokojil, tá jedenáctka, no a nakoniec sa im to škardo vypomstilo. A čo sa mi teda nepáčilo, bolo, bola obrana, keď ich porovnám napríklad tú trojicu stoperov, Schlotterbeck, Zille a Rudiger proti napríklad tým menej známym Srbom, keď to názvem, ktorí boli rovnako vysokí sú, ale pritom sú o mnoho obratnejší, o mnoho dôraznejší z môjho pohľadu, tak toto ma dosť prekvapilo. Ako podcenili obidve tie situácie, napríklad pri tom druhom góle ten Schlotterbeck. Nechal, nechal, mohol toho, toho, Japonca bez problémov podľa mňa dobehnúť počas, počas tej situácie, ale stále tak podcenenie si hovoril, až ešte to mám, ešte to mám, až to nakoniec nemal. Čiže neviem, toto, toto mne, sa, mne, sa, tí Nemci, oh, v tom prvom zápase som od nich bol až, až, strašne sklamaný. Alebo neviem, či si pamätáte na taký okamih, ako Rudiger vlastne do, sprevádza loptu za bránkovú čiaru, zdvíhal tie nohy vysoko sebavedomo, ako on je strašne nesmierne rýchly futbalista, dával to nájavo s úškrnom, zastavuje ešte teda 1-0 v prospech Nemecka. A to sú všetko také veci, tomu sa hovorí tá karma, že sa ti to všetko vráti. A ja som bol z nich sklamaný. Kým sa budeme podrobnejšie venovať práve týmto veľkým mužstvám, tak Braňo, ešte povedz ty, čo sa tebe tak najviac páčilo. No ja poviem, čo sa mi nepáčilo najprv, je až neuveriteľné, že sledujeme otvárať zápas šampionátu trebárs, čo by mal byť absolútny sviatok. A tešia sa na to všetci a pozeráme tam Ekvádor, Katar a Katar hrá spôsobom proste katastrofálne. Vôbec, čo byť na, takomto to, podujatí na vlastne sviatku, svetového futbolu vôbec nemalo čo robiť. Ale sa to proste prejavilo hneď vlastne aj v druhom zápase a sú Katarčania v podstate iba druhým hostiteľom majstrovstiev sveta ktorý sa nepozrie do 8 finále a prvým, ktorý vlastne najrychlejšie pri, prišiel o tú, možnosť, o tú možnosť tam postúpiť. Čiže v tomto bol ten futbol spravodlivý. Ich nekvalita sa proste v dvoch zápasoch prejavila takým spôsobom, že jednoducho zahrajú si ešte raz a je koniec. No a samozrejme, že ma zaujali tie obrovské prekvapenia. Jedným z nich bolo to, čo spomínal Rado, Nemecko, Japonsko, druhým samozrejme argentina Saudská Arábia a by som povedal, že tieto dva zápasy majú takého spoločného menovateľa, pretože ako povedala Rado. Nemci si tiež asi mysleli, že tam nemôže nič stať, dostávali sa do šance za šancou, nepremienali ich. Argentínčania v podstate tiež akurát, že im, oni tie góly dávali akurát, im ich brali tie milimetrové obsedy, varich sekal, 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 no ale videli, že im to ide, tak si možno mysleli, že to takto pôjde ďalej, no a aj Nemci, aj Argentina to doplatila a naozaj, nebyť teraz aj s tým Mexikom, bolo vidno, že tá deka z toho zápasu s tou Saudskou Arábiou na nich bola tak, tak padnutá, že sa trápili aj s tým Mexikom, no a samozrejme spasiteľ, kto iný, Leo Messi, to trafil úžasne 20 minút pred koncom. Mesiáš. Mesiáš, áno, jednoducho, kto iný by to takto vedel trafiť? Jednou, jedným dotykom si loptu pripravil, druhým mu trafil, takže to nebolo chytateľné a na tá Argentina teraz samozrejme stále žije a žije aj ten sen, aby sa vyrovnal tomu Diegovi Božskému a získal s tou Argentínou titul majstra sveta, ale to je ešte veľmi ďaleko. Hovorili ste o tom, že čo sa vám nepáčilo. Mňa čo zaskočilo a čo tak nejak negatívne na mňa dolieha je hra Belgičanov. Ja som ich pred, týždňou, pred týždňou favorizoval, že by si mohli zahrať o titul, ale skutočne tam sa u nich prejavuje vysoký vek, vysoký priemer. 11 30-tníkov, z toho Fertonchen a Mertens dokonca 35 rokov a k tomu štyria hráči Karasko, Azard, Lukaku a Bačuaj, ktorí majú 29 rokov. No, keď o to môžem vstúpiť, tam sa to obrovsky prejavilo, ten kontrast oni a Kanada. Ten pohyb ich a pohyb tých Kanaďanov, ktorí sme si spájali stále iba s hokejom, samozrejme ten ich akože, kolektívny vrcholový šport, ale tá Kanada prehrala len preto s Belgickom, že poprvé zahodila penaltu, samozrejme, že po nemá toľko skúseností a nezvládli to, že by mohli, že by mohli vlastne zdolať bronzového medailistu z posledného šampionátu, ale ten pohyb, súbojovosť, rýchlosť, v tom všetkom bola tá Kanada lepšia. Akurát, že Belgicko vyhrá. A Kanada je ofenzívnejšia, zaujímavejšia, tam sú naozaj vynikajúce mená, hrajú, hrajú v zaujímavých, dobrých súťažiach, ale áno, doplatili, presne ako si povedal, na tú defenzívu. Tá defenzíva je z Ameriky, z, z ich súťaže, z domácej a to je vidieť, tam je tam je tá tam neobratnosť je, tam je, tam je a oni, oni nemajú šancu na to, na to reagovať ale spomínal si tých, tých Belgičanov však samotný Dane Bruyne, keď sa ho opýtali, či sa môžu stať majstrami sveta, na to, na to absolútne odpovedal absolútne presne, nie, nemôžeme, sme príliš starí. On to doslova takto odcitoval, čiže povedal, čiže oni si to sami uvedomujú a prejavuje sa to naozaj na tej hre. Ak ich lídrom má byť jeden hazard, ktorý, ja toho futbalistu mám rád, ale ak nehráš dlhé mesiace, tak proste ten výkon nemôže byť taký, tá výhranosť tam nemôže byť, on sa môže snažiť koľko chce a potom s kým si má ten De Bruyne. Lukaku je zranený, Bačuaj nedosahuje tie, tie kvality, tam, tam si to proste nesadlo tento rok. No, ruka koňem chýba, Bez debatu. Tak včera chvíľku hral, ale bolo to vyslovene len, len taká epizódka krátka. Dobre, takže Belgičania sú týmom, ktorý, nech ten povedať, že ma sklamal, ale nejak som im viac veril na, a padlo tu, že Kanada. Napriek tomu, že prvé dva zápasy prehrali, tak pre mňa je to jedno z najväčších prekvapení, pozitívnych prekvapení. Skutočne ten prvý zápas vyhrali 1 -0. A v tom druhom s Chorvátmi... Prehrali 1-0. Prehra, samozrejme, prehrali 1-0. Druhý takisto prehrali. Je to prvé mužstvo, ktoré po veľmi dvoch sympatických výkonoch má 0 bodov. Katar má takisto 0 bodov, ale tu sa nemôžeme baviť o, o sympatickom prejave. Hovoríme o mužstvách, ktoré majú za sebou dve mústva, dva zápasy. A tá Kanada, ako si povedal aj ty, tak proti Chorvátom štvrtý gól obrovská defenzívna chyba braňaceho hráča a potom už išli dvaja unikajúci hráči sami na kasu a z toho bol zákonite gól. Čiže presne, akože tá defenzíva ešte na tej, keď popracujú, tak do budúcnosti to môže byť zaujímavé. Mne sa na tom ešte páči to, že pokiaľ Katar je na smiech, keď to tak poviem, lebo je na smiech a doslova, a ja im to doprajem za to celé, čo sa tam proste udialo. Ja, ja to neodpustím FIFA. Tam sa proste ten šampionátku na nemal. Nech sa na mňa, môže sa na mňa hnevať, kto chce. Pokiaľ Katar je na smiech, tak tá Kanada je inšpirujúca lebo oni takisto by si, by si, si mohol povedať, že, že to zavrú, že sa budú snažiť neinkasovať, ale naopak, tie niektoré týmy, a to sa môžeš pozrieť aj na Irán, na Sávskú Arábiu, Maroko, sú tam také, nechcem povedať, že prekvapenie, ale bola, keď tieto krajiny prišli s, takým, s takou obavou, nedal sa ten futbal celkom na to pozerať, tu na nie je toľko tých zápasov takých, že sa nedá na niečo pozerať. Aj napríklad Uruguay, Južná Korea, keď si poviem, no 0-0 bez strany na bránu, ale boli tam žrde a nakoniec boli, boli tam, boli tam, bolo tam množstvo tých nejak nejakých šanci, pokusov, že nebolo to absolútne nepozerateľný futbal a Kanada to isté. Kanada sa proste snaží hrať ten ofenzívny futbal a sadneš si, pozrieš si, niektoré tie mená poznáš, niektoré so, sa s nimi zoznamuješ iba, zistuješ a budeš si ich pamätať a budeš ich sledovať. Je to pozerateľné, mne sa to páči. A nebolo v tom strach, to je vždy dobré. Hm? Ten by tam nemal byť. A naozaj aj tá Kanada, ona s tými Chorvátmi hrála. To samozrejme, že kto hrá za Chorvátov, vieme, ako to má vyskladané, vieme. Tak Kanada hrala, Chorváti hrali a tá kvalita o Chorvátsku, lebo tá je komplexnejšia, ako povedala Rado. Tí Klaďania majú naozaj viac zaujímavých typov. Jednu hviezdu, obrovskú, áno, ale... Tí chorváti proste už potom v tých zadných radoch tej Kanady už vedeli urobiť, tie okienka našli, tie náražačky tam boli fantastické pred tými gólmi, to boli kombinácie. To je tá jednú, zohratosť, ale už potom... A... Oni hrajú niekoľko rokov pokope. Tá Kanada Vesne. sa iba zoznamuje a, a predsa nemôžu asi toľko toho odohrať, keď pol je v Európe a pol je v Amerike. Ale vravím, tá, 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 proste jeden, jeden sympatický tím, na ktorý sa dá pozerať a uh, navyše sú mladí tí chalani oni naopak ešte majú tú perspektívu, dajme tomu, pred sebou, niektorí. Čiže tam si myslím, že však oni tu vlastne americkú skupinu vyhrali, po dostali pod seba aj Ameriku, aj Mexiko. Áno. Takže, takže tam tá kvalita je obrovská, o tom sa nebávame. Ja hovorím, tam to bude ešte stúpať. Ja si myslím, že si nielen hokej budeme chcieť pozrieť Kanaďanov, ale aj futbal. Čo A najnovšie aj tenis. Najnovšie aj tenis, hm. presne tak. Ja som len zvedavý na Maroko. Chlapci, lebo Maroko, podľa mňa, môže pokojne postupiť do semifinále a tým, čo predvádza, ja si myslím, že naozaj ako africká krajina sme sa vždy bavili, dobre, bolo to dávnejšie, ale boli sme zvyknutí práve u Afričanov, že to hrajú živelne, kedysi. Ghana, práve, Senegal, ale... kameru, Kedisi, áno. Tokole, Nigeria. Áno. Ale to Maroko, si myslím, že naozaj je to futbal, ktorý ale čo si do seba. Čo ti urobí aj to, keď sa ti vráti taká hviezda, ako je Zieš, ktorý vlastne sa povadil s predchádzajúcim trénerom, odmietol reprezentovať, dokonca vyhlásil, že už nebude reprezentovať. Pred majstrovstvami sa situácia zmenila, dostal sa na šampionát a je tam jednoznačne najväčšia hviezda, ako Hakimi samozrejme, ale ten má svoje úlohy na tom kraji, ale, ale im tam tvorí hru, bez neho si myslím, že by možno na roko bolo polovičné. Dajme a čo poviete na včerajšok napríklad? Dve štandardky z uhla, Kurto hmm. a dva góly. Prvý pre tesný osad neuznaný, hmm. druhý tam už padol. Za každým mu tam niekto obsmrdal, tomu Kurto a Vždy to bol kapitán, ten istý hráč. A vždy to bolo určite, to bolo cieľené. Určite absolútne. áno, určite áno. Čiže takýmto spôsobom nachytať na hruškách Belgičanov s Kurto a je asi klobúk dole. A zvlášť teda, že v prvom polčase uh, im zasvietila kontrolka Belgičanom, že offside, že teda pozor na nás, že máme takýto signál nacvičený a v druhom polčase im to tam padlo. Ako, neveril som tomu, že sa to môže zopakovať, zopakovalo sa to a ja som im úprimne fandil. A ten druhý gol, tá akcia, samozrejme, to už bol klinček do rakvy, lebo to už išlo do otvorenej obrany, ale zvládol to fantasticky, spätná prihrávka strela z prvej pod brvno. A Belgičania to veľmi zle znášajú, oni nepokoje vo veľkých mestách, čiže asi, boli zvyknutí. asi s tým nerátali. No boli zvyknutí, tá, ale to vidno, ako rýchlo letí čas aj v tom futbale. Táto zlatá generácia ich, ako je to nedávno, keď prišla, sme sa bavili, že Belgičania mali takúto stagnáciu, potom prišli títo chlapci, ktorí začali predávať famózny futbal, no a vidíte, ubehlo to ako voda a už sa bavím o tom, že sú starí. Hmm. Nervózni sú aj Nemci, pretože im sa nikdy nestalo v histórii majstrovstiev sveta, že by mali po dvoch zápasoch jeden jediný bod a napriek tomu majú pred posledným kolom veľmi dobré karty postupové. No ale to je sila ale tam im zahralo to šťastie. Presne, to, kostarika. To je neskutočné. S, s Japonskom ten zápas, kto by to povedal predtým, že to takto dopadne. A, a tiež tí Japonci hrali neustále na tej polovici kostariky. Čiže možno, že... Neviem, no ako keby... Lebo tá dostane sedmičku od španielov. Je... Ani raz nevystrelili, nie že na bránu vôbec nevystrelili. <laughs> tak... No chuli... dobre, proti španielom <laughs> ale, beriem. <laughs> ale jasné, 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 v pohode, Len dostaneš sedmičku. Poprvé, je to hamba, je to obrovská rana pre psychiku. Čiže istým spôsobom klobúk dole pred tým ich trénerom, čo s nimi porobil, že ich ako tak dal dokopy. Ale keby tým Japoncom vychádzala koncovka, tak oni prehrajú aj s tým Japonskom. Je až neuveriteľné, zase, že čo vyviedli Japonci. Že zdolajú Nemcov po takom famóznom obrate, po takých pekných goloch, aké Nemcom dali, a potom zlyhajú proti Kostarike, tí Japonci to mohli mať suchu. Oni keby vyhrali, majú 6 bodov. A, a Nemci sa môžu akurát tak obzerať. A dokonca potom to tak vlastne vzniklo, že keby aj Španieli vyhrali nad Nemcami, tak tam by podľa všetkého mali tri tímy po tri body a Nemci by z toho marazmu alebo z toho... Nemci na Španieli. Keby Španieli vyhrali nad Nemcami. Hey že by mali vlastne podľa všetkého, že Nemci by ja hrali s Kostarikou, hovorím, že jeden zápas, čo by sa ti stal a nakoniec tromi bodmi by mohli postúpiť, lebo tej Kostarike by dali 3, 4, 5 golov a vlastne išli by na úkor toho, že, že ich, to, ich to zachránilo absolútne. Ako šťastie, no pre nich, ale, ale nakoniec postúpia, postúpia asi podľa všetkého zásluženia, lebo to potvrdili už v tom druhom zápase s tými Španielmi, kde naopak tá, ten ich výkon išiel, išiel hore, bolo to určite iné mústvo. Tá obrana už nehrala niektorých tých hráčov, ktorých som aj ja spomínal. Našťastie tréner vymenil, nehrali takýto, tý, t, na, oni to tam síce hovorili na, tri, na troch stoperov, na štyroch obrancov, ale snažili sa v tom zápase v Japonsku veľmi brániť. Mne sa tam vtedy nepáčili, ale s tými, s Španielmi hrali oveľa, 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 odvážnejšie, sebavedomejšie. Boli to tí Nemci, na ktorých sme zvyknutí, aj keď ich samozrejme podržal, mali aj potom šťastie. Ale trénerovi vyšli striedania a dovidenia. jedna jedna a postupia, za, ak teda zdolajú Kostariku, postupia Skoro Skorovali striedajúci hráči Morata a Phil Kruk, takže obaja typické deviatky, urastení, takmer no 190 ja, cm útočníci. Keď si to porovnáš, presne to bolo vyhodnotené, že dovtedy tam hral Asensio na tom hrote, on by tam ten nábeh nikdy taký nemal, a to je proste pravda, ten Morata je typický zakončovateľ v tomto, čiže to sa trénerovi vyplatilo a, a, dal nádherný gol, ale ja neviem, vy ste niekedy počuli o tom Fulkrugovi predtým, teraz keď si to naštuduješ, tak áno, je tam toto kladivo, veľký hráč, 29 rokov, druhý zápas v reprezentácii, obidva na majstrovstvách sveta. Ešte aj meno má ťažké. Ešte, aj, ešte aj, to ja by, som hodlal, ja by to by som museli ale korejcovať ostatných vylúčiť zo šampionátu. A sa mi páčilo, jak to zobral, komu to zobral z kopačky tú loptu? Musialo musialo vi, vi, musialo že... vi, ale zakončil to potom a... ako tang. keby, ak mu to zobral a keby netrafil bránu alebo niečo, tak by bol za ale prvý zobral sa mu to, a napálil to neskutočne. Dobre, prvý moment to dokonca vyzeralo ako ovsa, ako, že, že ten ale mohol ísť, lebo takéto, tak, tak, tak sa to, tak, som tam vyvinulo, preboha, však načo mu to však je vo sajde. Zakončil pardon. to neskutočne. Ale vravím, že, že ten chlapec má po nejakých štyroch ťažkých operáciách, ako to je, je, neviem, ako na neho pr tréner prišiel, flik, ale klobúk dolu, no, vyšlo to. Zález nemeckého futbalu, náš bývalý reprezentačný tréner Jan Kocian, v tom má jasno. On už ho vidí v nominácii v základnej jedenáske na ďalší zápas na ten rozhodujúci a naňho urobil veľmi veľký dojem. Urobil dojem aj na mňa, ale priznám sa ti, že veľa informácií som o ňom nemal. Ja. No so svojím fyzickým fondom, keď by teda obrane kostelniky, ak teda mu to bude fungovať, tak môže robiť obrovské problémy. Obrovské. V prvom zápase tam hral Havertz, v druhom Miller a oni to chceli hrať možno ako Španieli, bez toho klasického útočníka, bez toho, bez toho kladiva. No ale prečo, keď tam máš takéhoto hráča na lavičke, tak možno, že to bude naozaj, hlavne na tú Kostariku, že to bude určite viacej platiť. Nemci hrajú s Kostarikou, Španieli hrajú s Japonskom, ale aj Španieli sú v situácii, že sa nemôžu veľmi zahrávať s ohňom a musia hrať na to víťazstvo, čiže to hrá do celkom aj Nemcom, že Španieli budú motivovaní a nevypustia ten posledný zápas, ako sa to niekedy na šampionátoch stáva, keď už má niekto istý postup. No keby zdolali Nemcov, tak by áno, presne tam mohlo nastať to, že by mohli prestriedať, ale niekedy sa práve, že tí, tí z lavičky chcú vyťahnuť, ukázať. Čiže, ale teraz áno, musia hrať naplno, nemôžu si dovoliť nejaké zaváhania. Tá skupina je na to, ako to vyzeralo po tom prvom dni, tak po druhom dni je totálne zamotaná. Tam, keď si povie, že Naozaj ešte, ešte aj tá Kostarika nakoniec môže ísť ďalej, no, aj keby musela prekvapiť, ale je to zamotané. Na začiatku to vyzeralo jednoznačnejšie. Kto bude musieť siahnuť po hráčoch z lavičky, to je brazilský tréner Tite. O Neymarovom zranení sa píše denne, ale pribudli k nemu Danilo, ďalej Chrypka skolila Alisona, Lukasa Paketu a Antonio, všetko hráči, ktorí hrali v základnej zostave v tom prvom zápase pri víťazstve 2-0, ale ja myslím, že tá Brazília má kam siahať, aby vyťahovala tých hráčov, pretože tam čo hráč, to loptový virtuóz a kúzelník. Mne sa Brazília veľmi páčila, Richarlison je hráč, ktorý je mi sympatický ešte z éry, keď hrával za Everton a myslím si, že aj neúčast Neymara oni dokážu nejakým spôsobom nahradiť v skupine určite. Otázne je, čím to bude stačiť aj vo vyraďovacej časti, ale mal bývalý futbalista, ktorý reprezentoval Brazíliu v 80 rokov rokoch, povedal, že mu tam chýba osobnosť, že Neymar osobnosťou nie je, Tiago Silva osobnosťou nie je, ale ja si myslím, že tá Brazília má dostatok takej tej kreativity, že možno aj tú osobnosť dokáže alternovať. No, Ak už nemá osobnosť, tak potom neviem kto, lebo to že, to, že občas trošku niečo prifilmuje a prisimuluje, ne, mu neuberá na tom kredite obrovskom na, na tej futbalovosti. To isté Tiago Silva, nie? Bez debaty. Ja, akože s, týmto by som, neviem, s týmto by som absolútne nesúhlasil. A skôr naopak by som povedal, že kde sa pozrieš do toho brazilského týmu, tak tam vidíš osobnosť. Však to je aj Marquinhos, to máš, to máš, to máš ďalšie postavy, to máš Elisona v bráne. Však tam je, to, tam je to, plné osobnosti a presne ako si hovoril, oni dokážu z lavičky vyťahnuť, máš tam Rodriga, takisto ako Neymara stiahli vlastne do stredu pola, tak tam podľa mňa pokojne môže ísť Vinicius, však oni sú tak hraví, že to, to, oni sa môžu tak rotovať. To, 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 ste, videli, no. že čo spomínala Rado, že tí Srby dobre, kým sa držali, bolo mm. dobre. Ako náhle ich odomkli, však tu išiel útok za útokom, útok za útokom, útok za útokom. Žrť, brvno, chytil, tesne vedla. To, to, keby skončilo 5-6-0, tak tí Srbí schudáci ešte vidú z toho ako, naozaj ako koreni. Čiže tam bolo vidno. A možno sa rodí nová brazilská hviezda. Aj takáto, že, lebo naozaj prvý gól presne hrotový útočník bol tam, kde mal byť. A nebolo to, nebol to ľahký kop? Lebo to spôsob seba, seba to vyťahoval, vyťahoval a... tú loptu a dorazili ju. Tá tam bola, áno. Bol, bolo, bolo to, ten odomýkací gól. No a ten druhý, tak to, ja, to je normálne. To iba ona ja. Áno, <laughs> áno, áno. Na plejku. Áno, ale ako na to pozeráš. Poprvé, že si to vôbec dovolí. A dovolí si to spôsobom, že mu to vyjde. Hm. To je, určite bude jeden z najkrajších golov šampionátu. To bola, niečo, to bola nádhera. Najkrajší a teraz gol otázka, roka to môže byť no, konca. A teraz je otázka, že naozaj on môže byť v takej pohode, už teraz sa dostal, že keď mu toto bude vychádzať, že sa mu bude dariť a budú tu lopty na neho chodiť, tak možno bude najlepší strelec šampionátu, možno bude jedna z najväčších hviezd, ten a predtým si si myslel, že... to, to bude, náradní, Že to bude presne tak, že to bude postavené na niekom inom, na tom Neymarovi, na tom Viniciusovi, na Tamáš Gabriela, že sú preboha, že tam, tam čo, čo, sa pozrieš na tie, na tie mená, že to je každý, každý, jeden je hviezda obrovská a vie nastrieľať. A hlavne sú vo forme tí hráči, keď si to vezmeš, tak im sa darí, oni nehrajú v tímoch, ktoré bojujú o záchranu alebo niekde v polke, tam tabulky. Ako za mňa Brazília jednoznačne jeden z favoritov na titul, uh, druhý favorit pre mňa napriek tomu, teda, že mm, s Nemcami remizovali sú Španieli. Mne sa neuveriteľne páči ich záložná trojica Gavi, Sergio Busquets a Pedri. Tí krajní Gavi a Pedri, jeden má 18, druhý má 20 no a ten Sergio Busquets, ten ich tam ako 34 ročný skúsený matador ich tam usmerňuje a tá chemia tam neuveriteľne funguje a myslím si, že táto trojica môže zamiešať karty smerom k ďalším zápasom a ja ich vidím veľmi vysoko, minimálne semifinále možno no, vyššie. A teraz si vezmi, aký budú o 4 roky a 8 rokov. Mm. Tí chlapci, keď teraz toto predvádzajú 18 na, majstrov, na, maj, na majstrovstvách sveta v takomto veku a dá sa na to pozerať. A opäť, oni to prestriedajú a majú tam opäť obrovské osobnosti a môžeme sa k Španielom vrátiť, ale ešte sme zabudli na Francúzov. Presne. To, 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 je, to, je, opäť to je, to je tým snou pre, pre, niekoho. Či tam máš Bapeho, zranil sa im Benzema. Ja som to hovoril už pred čampionátom. Oni takto vyťahnú z klobúka toho Žirúda, lebo však sa, je to logická náhrada a pozri sa na neho, čo tam robí, aké dôležité góly dáva, aká je dôležitá postava v tom útoku. Následne tam máš Griezmana, máš tam Dembeleho. O, o záloha, no s pánom Bohom, akože na to, to, čo sa bude diať, ja sa na to o, nesmierne teším na ten záver, keď sa, keď sa začnú oni stretávať proti sebe v tej vyraďovacej časti. Mm. Francúzi podľa mňa sú na takej istej úrovni minimálne obhajcové a môže to tam vždy ten zádrhel, že tým obhajcom sa nedarí, ale z Brazíliou to môže byť jeden fantastický zápas napríklad. Je to tak, no máš tam Francúzsko, Argentína, Brazília, Španielsko. Kto vie, ako sa tam Chorvati zobudia po týchto 4-1? Otázni sú vždy Nemci. Otázni sú vždy Nemci, čo sa ešte stane. To sú turnajové mústva, ako to sú sa Nemci hovorí. Muslova, čiže tu by som to hľadal. napríklad, vidíš, Angličania rozbili, Irán úplne rozbili a ten Irán potom vyhrá s Velsom a Anglicko je rado, je rado, že uhralo 0-0, áno, je rado. <súdňujem> Uhralo, že uhralo 0-0 z USA, lebo to USA bolo lepšie. Mm -hmm. Ale tiež... Z Angličanom ja... Neviem, no sklamalo ma to strašne ten, ten protipol, že akým spôsobom naložili s tým zápasom. Bol som aj ja prekvapený. Ja som si myslel, že to bude... Sme sedeli, uh, typovali výsledok a som bol presvedčený, že tu bude 2-3-0, že to proste bude bez problémov. Bez, aj, aj, keď, aj keď to nepríde možno, že hneď, že tí Angličane nakoniec tú silu v tom útoku takisto majú, ale áno, sklamalo ma to však. Tí Američania takisto boli blízko. Takže... Anglické osobnosti, bývalí hráči a takisto média sa samozrejme obuli do Albionu. Ale hráči um, samotní sa vyjadrili, že i v podstate tá remiza až tak nevadí, stále majú dobré postupové karty. A trošku mi tam chýbalo také, že predsa len zápas Anglicko-Spojené štáty by mala byť jednoznačná záležitosť. A mne tam taká trošku seba kritika chýbala. Niečo také, že mali sme urobiť viac pre to víťazstvo, mali sme hrať lepšie proti mužstvu, ktoré bolo outsiderom tohto zápasu. Prišlo mi to také trošku alibistické, ale áno, ak sa na to pozrieme pragmaticky, tak Angličania tú postupovú mm, politiku stále majú vo svojich rukách a stále to môžu... Umrať. No, ale hrajú s Velsom a tieto derby zápasy týchto hlavne teda ostrovných tímov samozrejme, to je, to je nevyspytateľné. Ten Vels tiež... No, Zadarmo nič. Nič nedá. Nič. To, to, Im určite nie. Tak, tak ako som, som pred zápasom Brazília a Srbsko hovoril, že tí Srby určite pôjdu do tých Brazílčanov, to sa hneď potvrdilo, však už žltú kartu dostali v 5. 6. minúte po niekoľkom tvrdom zákroku, však aj Neymar, Neymar teda nakoniec na to doplatil. Žiaľ. Ale tak isto si myslím, že ten Wales ešte, ešte niekoľko, alebo dvojnásobne pôjde po tých Angličanoch. Proste tam to bude, to bude, to, bude, to bude bitka neskutočná. Ako ďalší zápas, na ktorý sa určite môžeme tešiť. Na čo ja sa teším, to je samozrejme aj účinkovanie Ronalda a Messiho. Obaja hrajú na piatom šampionáte a obaja sa môžu pochváliť vynimočnou bilanciou. Ronaldo dal na každom zo šampionátov gól a Messi na každom z týchto šampionátov asistoval, čo sú unikátne záležitosti. Možno by som bol veľmi rád, keby sa dostali či Argentínčania alebo Portugalčania ďaleko, veľmi ďaleko, aby sa s majstrovstvami sveta aj takíto borci, a asi najväčšie alebo jedný z najväčších ikon v histórii futbalu, rozlúčili na tom najvyššom svetovom fóre v takom najkrajšom svetle, v akom je to len možné. Nepredpokladám, že by hrali aj o 4 no, roky. Nepovedal si to číslo? Na koľkých šampionátoch sú? Každý na piatom. Každý z nich na piatom šampionáte. Čiže on na piatých skóroval a on na piatých asistoval. asistoval. Začínali v Nemecku 2006 a odtedy to teda ťahajú. Jasné, že už je to asi science fiction, že o 4 roky by tam ešte boli, pretože Ronaldo by mal 41, Lionel by mal 39. Ronaldo ešte vyzerá, že nejaký gumičus ešte nájde. ten postavou, ako vyzerá, ako sa vie pripraviť, nech je. Ja. U neho je najdôležitejšia tá hlava. A to je vidieť, to bolo, nechcem sa už vrácať v Manchesteru, však tam teda to už uzavrelo, tam sa dohodli, dokonca obdivuhodne. Braňo to sa, veľmi krásne povedal, že jediný futbalista na šampionáte, ktorý je momentálne nezamestnaný. Nezamestnaný a sám sa zriekol, sám sa zriekol 20 miliónového doplatku, ktorý, ktorý, mu mali dať, aby, aby v Librách, aby mal vlastne pokoj. Čo bude robiť? Aby mal vlastne pokoj s tým Manchesterom, áno, chýbať mu to nebude, myslím, že na kávu mu ešte ostalo. Ale tá hlava, ako je, bolo to vidieť aj z Togánov. Nebolo to ten Ronaldo, akého poznáme, presne bolo povedané, že pri, pri tej šanci na začiatku mal hlavičku po, po, po centri, vyskočil by vyše, dal by gól, dnes to tak nie je, mal, mal zrýchlenie proti vtedy to dokázal, dnes mu to nejde. To, to telo asi ho už nepustí, tá hlava to chce, ale nakoniec prišiel ten rozhodujúci okamih, aspoň teda jeden z nich, jedenástka, hovorme si, kto chce, čo chce, obhajiteľná u rozhodcov. Za mňa by som to nepískal, lebo proste Ronaldo sa je dotkol prvý, ale rozhodujúci okamih zase urobil. 1-0, aj keď teda Hane sa podarilo vyrovnať, ale potom si nechala streliť zase dva nešťastné góly. Ale, ale, opäť... Ale neviem, Ronaldo. Či, neviem, či myslíme tú istú hlavičku, ale tú hlavičku, ktorú mal, myslím, tam bola v 10. minúte šance, keď si prvý dotyk zle prebral loptu a vlastne sa v podstate bol blízko brankárovi. A potom na to bola hlavička kde 37-ročný chlap vyskočil tak, že keď bol basketbalista a basketbal basketbalovú loptu, tak ho zapichne do koša. Takže, pre, to pre, áno, ale to hovorím, je... že predtým by to dal. Tá, akože aj ten výskok, aj, aj, aj to zabavenie. to bolo v poriadku, on len zle trafíky. tam ho. chýba? A tesne vedľa, ako spolu sme to pozerali, ten zápas, a sme sa pozastavili pri tom, že stále má tú energiu tigra do slova, že dokáže vyskočiť, dokáže zapichnúť tú loptu, len teda vyšľať. Ale samozrejme rozdeluje ľudí, rozdeluje, teraz rozdeluje fanúšikov Manchester United, má prezivku Penaldo, to všetci vieme. On urobil to, čo mal. Väčšina hráčov to tak robí. Súboj 16. cíti kontakt, pokiaľ vidí, že nemá absolútne jasnú šancu ustať alebo zakončovať zo situácie, ktorá by bola nebezpečná, tak jednoducho ide do pádu. Teraz druhá vec je rozhodca. Je na ňom, ako to posúdi. No v tomto prípade, a možno aj preto, že to bol práve Ronaldo, bohužiaľ tieto subjektívne faktory aj v hlavách tých rozhodcov vidíme, či už na ligovej úrovni, na, na, v európskych pohároch a na veľkých turnéoch samozrejme. Otázka je, keby tam padol Joško Mrkva v takomto súboji, či by... No, by ho zasadili do trávniku. Nie, tam, tam, A čo hovoríte ešte na ten úplný záver? Do Gokosta, ten bránkar mladý, 23 rokov, sa chce porta, chcú ho, ako... ako čo no, si bol ho na infarkt. Hodil si loptu pred seba, pritom všetci, však sme to videli 10 sekúnd, že ten, ten, ten tam čaká za ním 10 metrov, ja tomu nerozumiem, lebo prvá vec je, že to bolo nejakých 30-40 sekúnd do, dokonca už aj nadstaveného... To bola nejaká, no? Hovorím nadstaveného no? času, že presne mu to aj Ronaldo, podľa mňa teda mu hovoril, že v tej situácii sa tá lopta odkopne, proste ak má výkop 60 metrov, 80 metrov, čo najďalej odbrane, lebo už ne, za 30 sekúnd... A rozhod sa väčšinou fúkne, keď je v vzduchu, taký a, je, a na, za 30 sekúnd je. sa ani nedostanú naspäť, ale ten chlapec, ako si do, môže neskontrolovať pozíciu okolo seba a nerozumiem ja byť, ja byť stoper alebo proste obránca, tak po ňom hulákam ešte, že tam má hráča. oni ako keby nekomunikovali medzi sebou, lebo tam... A mali... Vtedy pri... si... no za prišiel, stavu, prišiel iba hovorím, že my sme to nevideli, potom sme to videli z opakovaných záverov, ale on si tú loptu naozaj úplne pokojne hodí pred seba. No, no... a mali iba šťastie. Na, na, áno, Lebo na, on by tú chybu nezachránil. On sa šmíkol. On sa šmýkol. On sa, šmikol, on sa šmikol, a jemu to nesadlo. Útočník sa šmíkol. A tým no. pádom mali čas mu to uprata tú loptu preč. On keby sa nešmíkol, tak je 3-3. A to, no. ten záber Neronalda, ktorý prišiel v tých prestrihoch, tak sa skončil dobre, ale podľa mňa, ako by to bolo 3-3, tak je polo, no to by ho, ho von. Ale, aj po ale aj po brankárovi. Ten by ho asi, asi ponáhaňal, lebo ten bol chudák, ten bol sám z toho akože na nervy, nešťastný, ale, ale, ale tá komunikácia a súhra celého týmu mi tam chýba. Ako keby nežilo to mústvo spolu, proste neexistuje, neexistuje, aby mu tá obrana, alebo aby mu to aj útočník spredu nezakričal, že preboha, však tam máš hráča, sleduj si ho. Nerozumiem tomu pred chodili cez výmenné siete rôzne zábery z tréningov a tam práve bolo cítiť taký taký nesúlad, taký nesúzvuk v tej portugalskej reprezentácii. Kauza Ronaldo, to môžeme pokojne nazvať. Bruno Fernandes spoluhrač z Manchester United sa s ním veľmi chladne privítal, potom na tréningu tiež niektorí spoluhráči veľmi chladne na ňo reagovali, ale možno práve takýto výsledok to mužstvo dá dokopy a to, to, to portugalské mužstvo, že nájde takú vnútornú silu, vnútornú ľubozvučnosť a že bude hrať ten futbal, ktorý tí chlapci hrať vedia, alebo vedia ho hrať všetci a veľmi dobre pri tých záberoch na Ronalda som si spomenul na Euro, keď Portugalsko zvíťazilo, keď vyhralo titul a Ronaldo sa na začiatku stretnutia zranil a v podstate celý zápas odkaučoval. Tak som si pri záberoch na nervózneho a nepokojného Ronalda v závere zápasu s Ghanou spomenul práve hmm. na tento jeho faktor. Uvidíme, uvidíme. Tiež som, teda, som v očakávaní, ako, ako sa Portugalsko, či sa trošku preberie, lebo, lebo tiež som ho mal za jedného takých černých takých koní toho turnaja ale v tom zápase ma teda nepre, nepresvedčili, takže budem, budem čakať, čo sa bude diať. Ale vyhrali ďalej. ho, čo je ja. najpodstatnejšie, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Dobre, uvidíme, ako to pôjde ďalej. Samozrejme, o ďalších zápasoch sa budeme baviť v nasledujúcom podcaste. Tešíme sa o týždeň, majte sa pekne. Pekný deň. Dávim.